Už od detstva. Mali k sebe blízko. Nikdy sa to nestalo, Alex. Fajn. No keď sa obaja vyberú vlastnou cestou... Štipendium na Harvard. Ideme do Bostonu! Zistia, že spriaznená duša je len jedna. Bethany? Poďme sa prať. Romantická komédia Navždy ťa budem úprimne milovať. S láskou Rosy. V sobotu o 20:30 na Doma.